Počúvam. Vesmír hovorí mnohými jazykmi, ale len jedným hlasom. Ten však nie je narnský, ľudský, centaurský, minbarísky či gameský. Je to hlas hovoriaci rečou nádeje. Je to hlas, čo hovorí rečou viery. Hovorí rečou lásky k blížnemu a rečou porozumenia. Je to hlas, čo hovorí rečou srdca a hovorí rečou duše. Ale je to jedna a tá istá reč. Je to reč našich predkov, ktorí hovoria skrze nás, a reč našich potomkov, ktorí sa len narodia. Je to stále ten istý hlas, čo vraví: sme jedno. Nezáleží na farbe pleti, krvi, na svete ani na hviezde. Všetci sme jedno. Nezáleží na bolesti, na tme, na stratách ani na strachu. Sme jedno. Tu, všetci spolu v spoločnom záujme. Týmto súhlasíme s touto pravdou nadpravdy. A jediným pravidlom: musíme byť k sebe ohľaduplní. Pretože každý nový hlas nás posilňuje a utužuje. Ale každý stratený nás oslabuje. My sme hlas vesmíru. Duša celého tvorstva. Oheň, ktorý nám osvetlí cestu do lepšej budúcnosti. My sme jedno. Všetci sme jedno.